Lebo láska Kristova nás núti, ktorí sme usúdili toto. Že ak jeden zomrel za všetkých, teda všetci zomreli. A za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, nežili už viacej sebe, ale tomu, ktorý zomrel za nich i vstal z mŕtvych. V mene Krista vás prosíme, zmierte sa s Bohom. Text 2. listu Korinťanom 5. kapitoly je jedným z často citovaných textov z Nového zákona. Keď ho počúvame, tak našu pozornosť okamžite zaujme paradox nútenej lásky. Láska núti, to znie ako oxymoron, spojenie dvoch slov, ktoré sa navzájom vylúčujú. Nie je predsa láska opakom vynútenia si niečoho? Neznamená predsa láska dávať bez očakávania, že niečo dostanem? Čím viac som nad týmto textom rozmýšľala, tým viac som si uvedomovala, že to, čo na prvý pohľad pôsobí ako neprirodzený stav, láska, ktorá núti, je vlastne tým najprirodzenejším postojom človeka, v ktorom je láska. Ak nám bolo v živote dopriaté niekoho úprimne milovať, tak zrejme máme skúsenosť, že nadovšetko hľadáme jeho dobro. Dôverou sa mu odovzdávame a jeho záchrana je pre nás dôležitejšia ako naše osobné ambície. Je dokonca dôležitejšia ako túžba mať pravdu. Úprimná láska rúca všetky bariéry a hľadá zmierenie. A to je poslanie tej lásky, ktorá núti. V iných prekladoch sa používa slovo ženie, spája, usmerňuje alebo má v moci prinášať zmierenie. Je to túžba robiť to, čo sa páči objektu našej lásky, teda Bohu. Boh nám je vždy na blízku. Veď meno nášho Mesiáša je Emanuel, Boh s nami. Apoštol Pavol povedal, že v ňom žijeme, pohybujeme sa a sme. A Ján zase hovorí, že Boh je láska. Je nám vždy na dosah, ak máme otvorené srdcia. Ak sa teda od nedokonalej lásky človeka k človeku obrátime k dokonalej láske Boha k človeku, tak táto pasáž nadobúda oveľa hlbší význam. Už to nie je len o láske jedného človeka k druhému, láske medzi priateľmi, manželmi, rodičmi a deťmi, ale je svedectvom o premieňajúcej prítomnosti Boha v nás. Boha, ktorý sa cez nás vystiera k mnohým, často úplne iným, ako sme my. Ak pravidelne otvárame svoje srdcia Bohu, Božia láska nás naozaj môže uchvátiť a hnať nás k tomu, aby sme ľuďom hovorili, prečo potrebujú zmierenie s Bohom. Toto zmierenie však musíme nielen zažiť, ale zažívať ho pravidelne. Verím, že v dobe, keď je naša spoločnosť silne polarizovaná, keď sú ľudia nahnevaní, vyčerpaní, sklamaní, dezorientovaní, im máme čo ponúknuť. Istota, že nás Boh skrze Krista zmieril so sebou, nám musí dať odvahu a schopnosť, aby sme takéto zmierenie s Bohom ponúkali aj iným. Ježiš povedal, že z plnosti našich srdc hovoria naše ústa. Aby sme mohli o Božej láske hovoriť druhým, tak ju najprv musíme mať hlboko vo svojom vlastnom srdci. Inak to bude silené, neprirodzené a neautentické. Boh, ktorý je vzdialený nášmu srdcu, bude navždy vzdialený aj našim péram. Pozorujme, o čom sa rozprávame s druhými ľuďmi. Sú rozhovory s nami, rozhovormi s Bohom? Ponúkame ľuďom Božiu perspektívu? Sme Božím hlasom medzi unavenými ľuďmi? Veľmi si prajem, aby Boh do našich komunít prinášal zmierenie, ktoré v ľuďoch vyplní aj tú najhlbšiu trhlinu medzi tým, prečo, pre koho boli stvorení a tým, kým sa stali, keď sa tomuto zámeru vzdialili. Ak naozaj milujeme Ježiša a rozumieme veľkosti daru, ktorým je jeho vykúpenie, tak nemôžeme inak, ako prinášať ľuďom zmierenie. S Bohom, so samými sebou a napokon aj s inými. Ak celé naše srdce bude patriť Bohu, tak jeho láska nás bude nabádať hovoriť o ňom tým, ktorí ho potrebujú.